Počkej, on je první. Nacházíme se na místě číslo 5 u Kartimu Infuzia. Řekl jsem to dobře. Výborně. Čau, výborně, čau. Čau. Tak jste tady poprvé na závodech, první dojmy. Super. Nádherná. Krásná voda. Kolik lidí jste chytli? Zatím troch. Dvoch a trikrát záber. No, tri zábery, dva jeleni. Bolo to ťažké sa prepracovať k záberu, ale nakoniec sa nám to úspešne podarilo. Vyťahli sme naše tajné tromfy, ktoré zatiaľ zabrali všade na tých lieňov a... Elektrocentrálu. Od jedničky do pětky sa zatím nechyť žiadnej kapre. Proč si myslíte, že to tak je? No, pretože na úvodnom večierku nás tým, jak sa volajú, rybochňapy preklial. Čiže vlastne tá ryba sa vytlačila tam na tú desiatku a tam je. Čo ste pripravili kaprum za návnady? Žepku. Žížaly. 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 Po našom chlisti, vieš. Lučný koniky. Co to tam ešte bylo? Kukužica. To sa nesmí. Nie, tak každý si chytáme v podstate svoje zatiaľ. Ja si idem svoj Starbite, tam klasika, ten signál, to je dobrý smrad. Signál po popci sú dobrý. No, aj ten deep, počul som, že na tejto vode ide dosť smradík, tak som to tam zavesil. No a Jožko si ide svoj jetfishik. Ja skúšam biokrab, bioenzym, losos a biosquid. Převážíte často, nebo tomu věříte a necháte to tam třeba přes noc? Tak dnes už ne, dnes už jsme to po vývážke necháváme tam určitě 24 hodiny. No, s tým nahadzováním ještě nejsme tak vyspeli, že by jsme si to tam dovolili nechať aj 24 hodin, tak tam jsme to častejšie prehadzovali. A už pri tej vývážke tam už jsme doma, vieš. A... Si istý, no. Co to je, na hlasce, jaký používáte? Jemný šňůrky nebo nějaký? Stuženku Mystic. Klasika. Černou. Já tam mám nějakou 15 librovou stuženku. A 6 háčik, no. 6-8 háčik, klasika, jako čo tam budeš vymýšlet. No, na hoz je to dobré, nemotá se to. A hloubky tady chytáte koryto nebo vozíte to dozadu? Jednu lidicu máme v korytě. A zatiaľ 3 jsme dali teraz na plíčinu dozadu do zatoky, ale uvidíme, čo nos dá. Jednu pytliačku máme tu hodenu. Presne, ja už nemáme sice korito. Máme len pytliačku jednu. Potrebujeme proste dostať len prvú rybu, ktorá nás nakopne a to nám dodá taký druhý dých. A prvý kontakt. Prvý kontakt, vieš, potom prvých 10 ide ťažšie a potom to už ide jak malina do teba, vieš. Jak sa vám inak líbí tej na Hejlovie? Pane. Je to krásna veľká voda. Dovolím si povedať, že na takom súkromáku som ešte nebol, aj keď ich nemám veľa pochodených, ale vidno, že Jaro sa o to stará, tie ryby, tie prírastky, všetko okolo toho, fakt tá atmosféra, tí ľudia okolo toho, čo robia, fakt klobúk dole a držím im prsty, nech to ide takto ďalej a určite sa tu veľmi radi vrátime, či už na preteky, alebo na normálnu rybačku si v kľude zachytať. Bez zbytočných stresov, aj keď... Je tu kľud, je tu príroda pekná. Sú tu zvížatá. Škšečky. Veveričky. Vevežičky. A obrovské housenice. Jo, ty vole, metrový housenice. Dobrý chlap, jaká vám popřeji hodně štěstí a se daří, že se uvidíme. Jo. Dára.